Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dnes vás vezmem so sebou na moju rybačku. Zároveň je to môj úplne prvý rybársky vlog, takže ak sa niekde pomýlim alebo to nebude úplne dokonale, budem rád, keď to vezmete s nadhľadom. Každým ďalším videom sa budem snažiť zlepšovať. Ešte skôr, ako sa pustíme do videa, vás chcem pripraviť na jednu vec. Bohužiaľ, tento raz sa mi nepodarilo chytiť žiadnu rybu. Aj napriek tomu som sa rozhodol video zverejniť, pretože rybáčenie nie je len o úlovkoch. Niekedy si treba na rybu počkať a nie každý deň dopadne podľa predstav. Verím však, že si video aj tak užijete a ak sa vám bude páčiť, budem rád za každý like, odber a komentár. Vaša podpora vám motivuje tvoriť ďalšie videá. A teraz poďme už k vode. Ahojte všetci a vítajte pri mojom prvom vlogovacom videu. Akurát teraz sa nachádzam na mŕtvom ramene. Akurát chytám ryby. Už mám dávno vyvezené, lebo fúka, takže pozrite sa. Môžete vidieť, už mám vyvezené. Veľmi pekné, aj keď je trochu zamračené, ale to mi nevadí. Takže strahy, ktoré som dával, tieto Premium Classic Losos broskyňa od Demexa a tieto pop-upky bojlísky, to mám iba na jednom zatiaľ, takže uvidíme, čo z toho bude. No, prešlo takých asi 47 minút, čo som tu nahodil, ešte stále zatiaľ nič, ani bez ťuku, takže uvidíme. Tam sa mi premávajú labute, však uvidíme. Uvidíme, čo bude, lebo som zvedavý, lebo je ako dobre počasie na to, aj fúka, takže fúka na mňa, takže uvidíme, čo bude z toho, dám vám vedieť. Veľa rybárov tu není, takže mal by som mať nejakú šancu v tom, aby sme niečo chytili, lebo tým pádom, že som si v podstate tento rok som zahájil som si sezónu, to je moja prvá rybačka, takže uvidíme. Tam vidím, že naproti pán ide nahadzovať, dúfam, že ma neprehodí, lebo to mám presne ho nahodené. Tak fajnovo to je, že tým, že na mňa fúka sem, tak jednu udicu mám nahodenú tam a druhá je tam kde v tom okoliu nahodená. Uvidíme. A podľa toho malo by nafúkať tie kapre, takže uvidíme, dám vám vedieť. Zatiaľ kým čakám, tak si spravíme PVAčko. Ja mám toto veľké, toto je do vody, keď je leto. Mám gule od TB Baits. Zatiaľ ja som s nimi spokojný. Sú veľmi dobré, aj dobre voňajú, takže som spokojný s nimi. A takisto pridám aj trochu z týchto Losos broskyňa do toho. Si otvoríme. Ja si zvyknem nastrihať, lebo ľahšie sa to robí potom. Nemám nožík, nezobral som si nožík, lebo som zabudlivý. Nevadí. Ešte, že mám nožničky, že to viem nastrihať. Pár si ich nastriháme. Tak. Nastriháme aj z týchto. To sú z broskyňa. Dobre. To sú tvrdšie, som si všimol. To je super. Teraz ich naplníme. Som si spravil takto mix. Zoberiem pár. Vložím si to donútra. To zvyknem tak zatlačiť jemne.
tak aby z toho vzniklo takéto niečo. Moc nedávam tých gulí, lebo akože nemám čo šetriť, ale radšej si našetrím, radšej budem šetriť, ako keby som mal míňať. Takže jedenkrát, druhýkrát, tak nožničky prestrihnem. Dobre, to je jedno. Naplníme si druhú. Dám tam ešte z týchto. Dobre. Tlačíme. Vytlačím. Tak. Potiahnem. Zatočím. Si vyťahnem trochu. Musím ho zaviazať. Tak, to je jedna, druhá, strihnem a ešte jednu spravíme, aby som nemusel, už tam miniem, čo som si tu nastrihal. Takto, tak, ešte jednu rozdrobenú. Ja ich drvím, aby tak trošku tá chuť z tých gulí vyšla. Takže takto zaviažem to druhýkrát. Strihnem to tu. Tak, dobre. Ako môžete vidieť, takéto maličké PVA mešky, potom to dávam na háčik. No, mal som jazdu, počkať, červené svieti. Idem sa na to kúknúť. Si dám na seba prsačky. Ale podľa mňa to bol len padák. Uvidíme. Ale asi to bol padák podľa mňa. Chytilo a stiahlo. Musím sa na to pozrieť. Ale asi len padák. Asi len padák podľa mňa. Hej, padák to bol. Nevadí. Hej, padák to je. Bordel z tohto, ty kokos. Není tam nič. Musím dať dole z toho. Jaj. Hrozné je tento bordel.
Fakt, toto je... Jaj. Ale nebolo tam nič, takže nevadí. Tak ukážem vám, jak zvykám vám dávať si tie PVAčka. Jedno si zoberiem. Tak tu mám PVAčko. Ako môžete vidieť, tak takto natočím, ale objedá to niečo. Malé ryby to objedajú podľa mňa. Sranda. Dobre. Nebudem to dipovať teraz. Nemám ani zamotanú montáž, to je super. Nemám ani zamotanú takže idem to nahodiť. Fúka strašne, čo troška komplikuje mi náhod. Takže ešte mi palce. Dobre, to je nahodené. Teraz si to odpustím onu. A ja si to posúvam dozadu. Ale s tým, že aby bola stále napínutá cievka, lebo potom mi to ťahá. Tak. Takto. Dobre. Tak. Dobre. Bol to len padak, nebol tam nič a nevadí. Ale ešte predtým, jak som to stihol natočiť, tak riadne sa to rozbehlo ináč. Takže sú tam, takže som rád. Ešte pôjdeme nahodiť gule. Aj to vám ukážem. To idem zobrať onu. Toto. Ideme ponahadzovať trošku. Si zoberiem ešte pár gulí. Nahodím tam pár. Nech tam majú dačo. Nech tam majú čo jesť. Takto. Tam majú čo jesť. A tiež s týmto som sa, ináč toto je novinka, s týmto sa tiež učím. Takže ale musím na to dojsť, lebo ale dobre, toto nevyšlo ešte raz. Dobre, ale musím to hádzať tam, kde to mám. No, toto nevyšlo, to nechytilo oni. Nevadí, ešte raz. To odletelo ďaleko, nevadí. Dobre, to stačí asi. Nevadí. Tak, dobre. No, takže už som tu. No, mal som 2 zábery. No, ale bohužiaľ sa mi stalo to, že to jednu udicu mi zlomilo, ako špičku. A druhú, potom som mal na druhú záber. A na tej mi zase otrhol celý náväzec. Takže som sa tu s tým tak trošku onezoval teraz. Mám to nahodené. Je to nahodené. Už mám nahodené, len no. To ako môžete vidieť, tu je zlomená špička. Tam mám nahodené, tam v tom okruhu kde.
A čo spravím s tým? Chcel som to vyťahnuť, neviem, bola tam jazda podľa mňa, zašiel pod nejaký neviem, kameň možno, alebo pod nejaký konár a no proste silnejšie som trhnul a zlomilo to špičku. Čo už, tu mám aj chumáč, lebo som to musel zachrániť. Som tuto musel zachrániť túto časť, aby som to potom mohol chovať. Môžete vidieť, no proste zlomilo sa to. Nespravím s tým nič, čo už, nevadí. Tak o tom je toto rybárstvo. Zlomiť sa zlomí, nic s tým nespravím. Tak už len musím počkať, kým bude nejaký ťuk, dám vám vedieť. No, mal som záber znova na pravej udici. No, to som vám nestihol natočiť, lebo tak sa rozbehol do jazdy, že ja som len stihol seknúť a no, odopol sa. A už viem prečo. Zde som naviazal na väzec. Dobre, nevadí, učím sa. Ja som začiatočník, takže nevadí. Odopol sa, som to znova, už som teraz spravil tak, že som naviazal v podstate olovko rovno na ten háčik. Takže nie je tam nič medzi tým. Že už by to nemalo by sa to už odtrhnúť konečne, už by malo byť, dúfam, že bude normálne záber, tak uvidím, dám vám vedieť. No dobre, vybral som to, tak idem znova nahodiť, takže, lebo to je, došla nejaká základná škola, my prešli mi potom a teraz už odtedy už nemám záber, asi, nie, možno pred hodinou som mal posledný záber, takže to namočím, dám tam PVAčko a oni sa vrátia ryby. Však lebo je teplo. Oni veľmi radi sa krmia. Kapriky veľmi. Tie sú jak zbehlé. Keď sa radi krmia. Dobre, idem to nahodiť. Ste tu so mnou, takže to vidíte tiež. To trochu utiahnem, lebo by to padne. Idem nahodiť. Idem trošku lepšie. Ľahšie sa to bude nahadzovať. Ďalej dohodím. Keď to nahodím na takú ďalku. Dúfam, že to hrozné niečo. Tak. Dobre, je to na vode. Si odblokujem brzdu. A jemne to poťahne. Až ešte trošku zablokujem brzdu, lebo to bude moc, to bude fúka, aby mi zbytočne vyťahovalo. Takto. Dobre. No, uvidíme, že čo z toho bude, lebo tam mi behajú. Ešte toto očistím, ten druhý. Tento oný očistím, lebo tu je bordel, tu furt je. Potom mi to ide na ulice. Dobre. Dobre, vyvezené mám, či nahodené, tak už len čakať. Dobre. No tak nahodené je, som to prehodil, ešte tam nahádžem pár gulí a ešte to vám ukážem, však nemám čo točiť teraz, lebo ryba není,
Mal som pár záberov, ale z toho nič. Jedno mi no v podstate všetky 3 zábery, čo som mal, v podstate 4, tak mi odtrhlo. A tak učím sa, no, nespravím s tým nič. Keď bude záber, tak potom vám dám vedieť. No ešte idem ponahadzovať gule im tam. Pár im tam nahádžem. Nepotrebujú veľa zase. No. Fúka vietor. No, toto bolo lepšie. Nastavím, lebo tamto v tých miestach to mám tak kde nahodené, takže uvidíme, čo z toho bude. Dobre. No, je to tam hodinu a furt žiadny záber. Ako, nechám to ešte 1 hodinu a potom uvidíme, že čo bude. Iba takto je. Raz svieti, raz nesvieti. Takže uvidíme, že ako bol ešte medzi tým jeden záber, ale to bol len padák. To len nadvihlo a zišlo to naspäť dole, takže asi im nič nespravím, čo už. Počkám a dám vám vedieť ďalej. Zatiaľ ako čakám, tak spravíme jeden nadväzec, lebo už nemám nadväzce. Som minul asi 3, či koľko som mi minul, no 3. Mám 1, 2, 3. Posledné 4 mám. Ale nebudem to teraz robiť z toho Skylinku, ale urobím to od Delfinu. Viem, že toto sa dá aj zatavovať táto. Skúšame na tomto. A viem, že sa dajú aj zatavovať. Aha, dobre. Rýchlo horia, takže asi nie. Dobre, nevadí. Nožničky potrebujem. Tie mám tuto. Takto. Takých 30 cm si zoberiem a potom z toho si uberiem, koľko budem potrebovať. Takto bude stačiť. Mi ho neodfúkne hlavne. To budem potom veľmi rád hľadať. Dobre. Spravím z týchto. To sú Hayabusy. Háčiky. Dobre sa zachytávajú ryby o to. Taký, on je tak zahnutý. Ten hrot je tak zahnutý, ako vidíte. Takže, no, takže toto. Ale najprv si spravíme ešte oný. Očko. Ne, počkaj, však klasický oný uzlík. Počkať, jak sa to robilo? Ja už viem. Áno, takto sa chytilo.
Som si ho zmeral, že aký dlhý ho chcem, ale dám ho asi. Takýto je super. No musím to tak spraviť, aby sa to ľahšie jaj, veľké prsty mám. Neviem, hentie som bol prekvapený, že to sa dajme tomu, že odtrhlo. Tieto čo mám, áno, tento Skyling, ja som bol prekvapený, že sa to odtrhlo. Ako zaujímavé, lebo práve že to sú tie čo by sa nemalo neviem, trhať práve že, lebo to sú 15 librové, to je dosť silné a nepochopím. Dobre, nevadí, už čo s tým spravím. Nič, takže mám očko spravené. Toto odstrihnem, aby mi to tam nezavadzalo. Toto bude bez rovnátok, bez ničoho, toto bude taký klasický, ako sa zvykalo robiť. Zvolím si dĺžku, ako chcem od háčika mať. Zvolím dĺžku, asi takúto dĺžku si spravím, to bude stačiť podľa mňa. No, takto, hej, takto bude stačiť. Teraz obmotám, 1, 2, 3, 4, 5 omotov a naspäť do dierky. Navlhčím. Nechce mi to vojsť. Nie to tam vôjde. Skúsim to takto. Som nezmestí. Dobre, vadí. Skúsime to tam nejako obchať. No. Sekundu. Musím toto jemne odrezať, lebo no, toto by už malo strafiť. No, super, mám to tam. Tak to je. Naložím. Stiahnem. No a mám nadväzec. Asi mu dám iba rovnátko na one. Tuto mu dám dám rovnátko, aby sa mi to nekrútilo. Ani to rovnátko nechce výjsť. Prepichnem tu.
tak by to malo ísť. Takto zvyknem robiť. Len takto napichnúť na na bužírku. Stiahnem to. Tak. Teraz toto takto chytím. Dám to na to. Takto. Stiahnem tak. Nech sa to preťahne. Stiahnem. Tak, prešlo to cez tú dieru. Vyťahnem tú druhú, aby tam nezavadalo. Tak. Dobre. Háčik ide takto, takže rovnátko ide takto. Môžete vidieť takto. Tak rovnátko je na tom v podstate. To je asi tak najjednoduchší nadväzec, ktorý ja viem spraviť si. Takže avšak uvidíme. Potom ho navlečieť. Musím ho potom navliecť, takže musím ho navliecť potom na udice, ale asi nechám ich ešte. Až tak teraz je 16, 19, až o 17 vyťahnem a potom vám dám vedieť. Ich prehodím a počkám až do večera. Uvidím podľa toho, kedy pôjdem, keď budem končiť, takže dobre, tak po tých 2 hodinách, v podstate, čo som to hovorím, že to nechám, to ani ťuk, tak to preložím a obidve a uvidíme, čo z toho bude. Ešte, dám ešte tomu čas, takže to idem to prehodiť. Jaj, povedz sa, fúka. A vôbec nič, bez záberu. Nechápem, toto je... Hej, burina. Som to teraz to najrýchlejšie. Hej, burina sa mi zakvačila na oný. Rýchlo ťahať, aby sa mi nestalo, že sa to... Ale ako ono tam je stále. Nepochopím toto. Jaj, nevadí. Dám tam znova oný a... Lebo... Bordel tam je. Bordel na tom je. Gula je rozmočená jemne. Jaj, sa to zapichlo do mňa. No, super. Teraz jak? Dobre, už som sa zlákol, že to nepôjde, lebo sa mi to do ruky zaseklo. To sa oblečiem ešte. To mohlo ísť nahodiť. To je sranda dávať si na seba. Tu je díra, tak. Druhá noha. Dobre. Mám teraz to si dať na seba. Takto jedna a druhá je tu.
Dobre, mám to na sebe. Vyberiem oný. Jeden a dip potrebujem. Dobre. Jemne to nadipujem. A nahodím to a uvidíme. Podľa mňa ešte dojdú ryby. Nebudem to dávať dole, lebo je tam dosť toho. Takže nech sa to trošku odkvapká. Takže, dobre. Dám tam oný PVAčko. Tak, ja aj celý som od toho, nevadí, dobre. Ale dobre to voní. V podstate tiež mám dip od Demexa, čo má v podstate Jetfish. A to miniem veľmi rýchlo, lebo tým, že ako minulý rok som nebol tak často na rybách, ale tento rok sa chcem posnažiť ísť viackrát na ryby. Takže viac takto. Idem do vody, nahodím to. Ale budem to viac hádzať tam, aby som aj dačo chytil. Lebo tam aj sú ryby, lebo sú aktívne. Aha. Počkaj, musím to ešte raz vybrať, lebo tam zakrútilo a nedočiahnem. Nechcem namočiť udicu. Lebo to by mi vadilo potom. A hej, to sa zatočilo. Dobre, už je to pohode. No, tak to tam nahodíme. Idem ešte raz do vody a nahodíme to tam. Dobre. Už ani neidem. Tak, trošku potiahnem, aby som nemal zbytočný vlasec. Dobre, teraz ho jemne odklipnem, aby som to vedel ťahať. Dám to tam. To je červená. To je červená tam. Dobre, je to napnuté. Vyberiem modrú. Na tej bude strašne veľa bordelu, na tej modrej. Už to vidím. A dobre, ale oný je tam, dobre. Tráva, všade tráva, len dobre. To je druhá. To je bordel, to je furt na tomto.
Už vieme, prečo ryby nejdú. Lebo je tam čo? Bordel na tom. Dobre, ešte celá je gulička, takže vyberáme ony. Dobre. PVAčko. Sa nadypujem. Nadypujeme to. Tak. Zavriem. Dám tam PVAčko. Ináč toto, čo tam dávam, toto je rýchlo rozpustné PVAčko. Takže je to o mnoho lepšie, ako keby som tam dával, neviem ja, nejaké niečo, čo sa pomalšie rozpúšťa, lebo potom by sa to dlho rozpúšťalo a podľa mňa to krmivo by nestihlo by akože sa rozpustiť tomu, aby to mohli ryby konzumovať. Ale fučí. A ináč tu sú nejaké železo alebo niečo. Som sa do toho šlapol. To zabijem. Sama zelina. Čo už? Toto trošku povolím, aby som to mohol dať trošku nižšie. Takto a nahodíme so zlomenou špičkou. Tak, dobre, trošku odtiahnem. Dobre, teraz to odklipujem. A, dobre. Ja nefúka. Dobre. Obidve sú vyvezené a už len čakať. Ešte im tam nahádžem gule. Boilies tam im nahádžem nejaké. Nech sa majú už čo krmiť. Už aj modré chce ísť do jazdy, ale nestíha. Do modré už chcel ísť do jazdy, takže, ale to podľa mňa len vietor, budem musieť trošku ešte cievku nastaviť. Nastavím ešte cievku, a však nevadí. Nahádžeme tam gule. Musím to chuť nastaviť, lebo mám body kameru. To padlo, takže to budem si nastaviť. A neťahá si to nič. No, už mi to ide. To sa treba sústrediť reálne. Aha, dobre, to mi nevyšlo. Ale došlo to, kam som chcel. Dobre, aj toto. Tak. Dobre, to nevyšlo. Dobre, je to tam. Ešte to nastavím. Neviem, prečo to zase padlo.
Tak toto dám zo spodku. Aj tomuto dám zo spodku. Tak, dobre. A už len čakať. Čakať, až kým niečo nevyčakáme. Ešte toto tu, tam, lebo vidím, že tam zase riasy došli. Hej, že to očistím od toho oného. Aby som to potom nemusel s tým vyberať. Dobre, uvidíme, čo bude. To je ináč riadne zlomené, táto koncovka. Zaujímavé, že jak sa to zlomilo, nepochopím. Dobre, nevadí, čo už. Tak už len počkáme. Ešte spadnem, to zabijem. No, už len musíme počkať. Už len počkáme, kým bude nejaký záber a dám vám vedieť. Ešte tam nahodím pár gulí a uvidíme, čo bude. Dobre, uvidíme, čo bude. Už je tu tam hodinu. Takže dostali ste sa až ku koncu tohto videa, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Veľmi si vážim každého z vás, kto si našiel čas a dopozeral video až do konca. Bohužiaľ sa mi dnes nepodarilo chytiť žiadnu rybu, preto som vám už ani neukazoval, ako sa balím z rybačky. Myslím si, že by to už nemalo veľký význam. Aj takéto dni však rybárčeniu patria a verím, že na budúce budeme mať viac šťastia. Ak sa vám toto video páčilo, budem veľmi rád, ak ho podporíte lajkom, odberom a napíšete mi do komentárov, čo sa vám na videu páčilo alebo čo by ste chceli vidieť na budúce. Ešte raz vám ďakujem za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.